zisti. Zviditeľni. Založ. Zmeň. 4Z. Zisti. Zviditeľni. Založ. Zmeň. 4Z. Som Martina Hrivňaková. Narodila som sa v Bratislave, avšak už 10. rokom žijem v Brne. Som vyštudovaný lekársky genetík, študujem PhD na Masarykovej univerzite, kde sa venujem kolorektárnemu karcinomu. Kolorektárny karcinom je karcinom hrubého čreva. Takže tomu sa venujem. V Česku a na Slovensku je to civilizačné ochorenie, ale nie len tam, už je to vlastne všade na svete, takzvaná choroba prvého sveta. Choroba prvého sveta je choroba civilizačná, ktorá je vlastne spôsobená vlastne veľmi vyvinutou krajinou. Tu sa bavíme o západnom svete. Prevencia na Slovensku a Česku úplne zanedbávaná nie je. Problémom je, že onkologické ochorenie ako kolorektárny karcinom je zapríčinené hlavne často stravou. To znamená, že ako sa posúva tá strava smerom k západnému svetu práve u nás, tak tým sa aj zvyšuje výskyt tohto ochorenia. Na druhej strane je to stále proste ochorenie, ktoré je ťažko liečiteľné s veľkou heterogenitou, čiže rozmanitosťou. Takže je to stále problém, ktorý je v našej spoločnosti. Ja som celoživotne cítila taký pocit, že chcem niečo svetu ako odovzdať a nielen brať. A v tomto ohľade som našla takzvané ako keby volanie pre ľudí, ktorí majú proste onkologické ochorenie. To sa nemusí teraz týkať len pacientov, ktorí majú kolorektárny karcinom. Ale mám k nemu ako blízko vďaka svojej špecifikácii. A zároveň počas vlastne covidového obdobia ja som vypomáhala ako v covidáriách. Takže som vnímala aj z tej druhej strany problémy, ktoré by mohli byť. A zároveň som našla vo svojom živote aj čas na to, aby som mohla vypomáhať. Ja často hovorím, že v tej dobe som si myslela, že povedzme nejaká pracovná doba je dostatočná, ale zistila som, že ma naozaj baví pomáhať ľuďom vo väčšom merítku. Takže som chcela svoj čas vyplniť efektívne pomocou pre druhých a hlavne, aby to aj niečo dalo tej skupine ľudí, ktorej sa chcem venovať. Oni toho potrebujú naozaj veľa. My sme sa teraz bavili napríklad o mentálnom zdraví. Títo pacienti potrebujú podporu, potrebujú financie. Častokrát títo pacienti musia napríklad cestovať do Bratislavy za liečbou, nevidiajú sa so svojou rodinou. Je nedostatok mass médií alebo informačných technológií v nemocniciach, ktoré by boli implementované priamo na pomoc, aby mohli títo pacienti napríklad sa spojiť so svojou rodinou. Zároveň stále majú problém aj finančný, keď už nie len v tom psychologickom rozmere, tak je tam problém aj finančný. U detí je napríklad problém školy, socializácie a tak ďalej. Toto všetko vnímam ako nejaké body, ktorých by sme sa mohli odpichnúť a ktorým by som mohla efektívnejšie pomôcť. Ja som musela nejak začať. Ja som sa prihlásila sem do EDUMI na 4Z, kde vlastne mi bude predané, akým spôsobom založiť občianske združenie, ktoré by efektívne mohlo pomáhať práve tejto skupine znevýhodnených. Z môjho pohľadu to bol prvý krok, ktorým by som mohla týmto spôsobom sa na to pozrieť vo väčšom merítku, zmapovať priamo vlastne potreby tejto skupiny. A o 3 roky dúfam, že o 3 roky bude fungujúci projekt, fungujúce občianske združenie, ktoré bude povedzme zamestnávať nejakých pár ľudí, kde budeme implementovať psychologickú podporu, kde budeme implementovať vzdelávanie,
Dúfam, že budeme implementovať rôzne podcasty, kde sa budeme rozprávať o práve problémoch, ktorá táto skupina zažíva aj v bežnej komunikácii s rôznymi ľuďmi, ktorí povedzme túto skúsenosť zdravotnú nemajú, alebo sa nikdy nestretli povedzme so skupinou alebo s človekom, ktorý má onkologické ochorenie, takže si nemôžu do väčšej miery predstaviť, akými problematikami prebiehajú. A v treťom ohľade dúfam, že budeme mať možnosti, ako vyzbierať peniaze práve napríklad pre technológie, pre či už sú to deti, ktoré povedzme skončia na onkologickom oddelení, alebo pre starších ľudí, ktorí sa cítia opustení, pretože sú tam sami bez rodiny. Ale aj bežní ľudia, ktorí povedzme nemajú povedzme socioekonomické prostriedky na to, aby si mohli dovoliť povedzme tablety na videohovory a tak ďalej. Ono tým, že proste tam trpia tí pacienti, nie je len to, že oni trpia, ale zároveň trpia aj tá rodina, pretože s nimi nemôže byť. No, ja si predstavujem, že zo začiatku to bude asi jednoduchšie s jednou nemocnicou, ale nicmene, ja dúfam, že časom sa prepracujeme k nejakej väčšej spolupráci s tým, že napríklad tie podmienky v jednotlivých nemocniciach sú rôzne. Takže niektorá nemocnica bude potrebovať väčšiu pomoc, iná menšiu pomoc. Niektoré nemocnice majú väčšiu finančnú, väčšie finančné prostriedky ako iné. Už len tým, že povedzme najviac podporované nemocnice sú práve na západe Slovenska, kdežto na tom východe to stagnuje, avšak tam sú tiež pacienti a tam tiež potrebujú podporu, či už je to psychologická alebo finančná. Takže ja to skôr vnímam do tej miery, že tá podpora by nemala byť lokalizovaná len napríklad na Bratislavu, ale naozaj tam cieľene, kam, kde by bola potrebná. Nehovorím, že by to malo byť aj napríklad lokalizované aj iba na východné Slovensko. Tie problematiky, myslím si, že sa môžu v niečom byť spoločné, ale v niečom môžu byť veľmi diametrálne odlišné. Ja dúfam, že sa potom ako prepracujem aj na Česko. Avšak to záleží. Česko je v niektorých veciach trošku poprednejšie, než sme my. To bolo vidno aj počas toho covidového obdobia, že čo sa týka terminálne chorých alebo pacientov onkologických, tak tam boli možné návštevy. Práve preto, že tá psychologická podpora je tam strašne dôležitá aj z hľadiska toho, aj z hľadiska tej liečby, aj z hľadiska toho, ako prijíma ten pacient tú liečbu. Nikto nevieme, kedy príde náš deň a môže to byť posledná hodina, posledný týždeň alebo možno posledných 30 rokov. A preto si myslím, že akákoľvek pomoc je proste potrebná aj v tomto ohľade. My by sme sa proste neorientovali len na terminálne chorých alebo len na pacientov, ktorí proste vieme, že sú na tom horšie. To by nebol náš cieľom. Skôr pomôcť tak komplexne. Prípadne pomôcť rodinám. Napríklad máte rodiny, ktoré proste majú, vypadne im príjem. Mama dostane napríklad rakovinu prsníka. A teraz otec zostane sám s dvoma deťmi. Mama musí ísť do Bratislavy. Mimo iného, že tam sa stráca ten kontakt s tou rodinou, neriešia spoločné problémy, tak ten otec má problémy aj v inom ráze napríklad. K tomu pomôže večer s nákupami, kto sa bude učiť s deťmi a tak ďalej. Takže aj na takéto veci myslieť.